Čaute, tu je George a vítajte pri špeciali za 1000 odoberateľov. Ešte predtým, ako vám poviem, čo idem vlastne spraviť, ale asi je vám to už jasné, sa vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste dali tú tisícku. Bola to taká moja prvá hranica, ktorú som chcel prekonať a môj taký sen mať 1000 odoberateľov. Takže veľmi pekne vám ďakujem za vašu podporu, za vaše lajky, za vaše komentáre, za to, že ma pozeráte. Ja si to nesmierne vážim. No a teraz k tomu, čo idem vlastne spraviť. Tu máme jazero, nejakú modrú lagúnu alebo nejaké, proste je to potok. A ja sa tam idem vykúpať, takže poďme na to. Takže pozrite, mám tu aj piesok, takže čo viac si prijať. No a poďme na to. Je taká stupidita toto, ja neviem, prečo som sa na to dal. Poďme na to. To je hlboké, ty kokos. Dúfam, že tu nie je had, lebo ma zachráňte. Fuj. Fúj, čo ti dáva? Sa bojím, že tu je nejaký had. Aha, tam niečo prešlo. Tak ale 1000 odberov, 1000 odberov. To je luxus, ľudia. Čo ti dáva? Na čo Chorvátsko, len také. Toto pozrite, potok v lese. Paráda. Takže ľudia, ešte raz, ďakujem vám veľmi moc. Fakt, toto je asi jediné, čo ma napadlo, keďže nič iné ma také nenapadlo. Takže dúfam, že si to ceníte. Ja dúfam, že ma tu nič neuhrízne. A dúfam, že ma budete sledovať aj naďalej. Takže snáď sa vám tento špecialik páčil. Viem, možno je krátky, ale za tú stupiditu, čo som teraz spravil, to dúfam, že stojí. Takže vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. A majte sa. Ahoj. Ale lepšie ako malorka, hen také. Mi pôjde normálne, čo zle to. Pozrite, aký som špinavý. Čo ti dáva? Pozrite. Kamene, hen to. Tak ten piesok, viete, ak mi teraz vlní koža, to normálne, to je balzam na kožu. Paráda. Odporúčam. Dobre, už to vypíšu.